Takže ahoj, ja vás vítam u nového videa a dneska si ukážeme moju objednávku z Bricklink obchodu AFOLstore.cz. Takže kúkajte až do konca a dajte odber a my môžeme ísť na to. Tak, idem vám to vlastne ukázať. Ja mám nožnice, takže musím to rozbaliť. Som si mal zvychu robiť, čo? To je ten problém. Že to otvorím. To by mohlo ísť. Že vypadá to nejak takto. Je to aj pekne akože zabalené. A je to vlastne toto, čo som si objednal. Prišlo to teda v takom sáčku. Haribo medvedíky. Vlastne tam. Ukážem vám vlastne potom, že akože to bude vypadať a potom spolu aj roztriedime. A ja sa vám ozvem, keď to budem mať vytriedené. Tak, môžete tu vidieť vlastne, čo som si objednal. Toto je 1, tieto sú 4, tieto je 8, tieto stromy sú 4, potom to naošie sú 3. Týchto bežových 1x1 5. Týchto je týchto je 10. Táto je potom 1 bedňa, to sú 2 bedne, ďalšie je menšie. Týchto lístkov by malo byť 20. Týchto okien zase 10. Týchto je 5. Tieto sú 2, jedno od každej farby. 5 týchto vetvičiek. 4 takéto zlaté okná, potom 2 čierne okná a asi 10 takýchto tajlov vlastne priehľadných 1x4. No a to budem asi používať na vodu. Takže tak, potom mám takéto 3 menšie, 4 takéto isté vlastne len v inej farbe, potom jeden takýto sír, zrkadlo ako keby. Toto neviem, či som vravel. To je jedno a potom mám tohto vtáčika. Ten je veľmi pekný už. Druhý, takéhoto modrého. A ešte mám tieto dvoje dvere. Boli k tomu aj teda tieto Haribo medvedíky. Takže ja veľmi pekne ďakujem za túto objednávku obchodu AFOLstore.cz. Odkaz vám dám dole pod video. A to je vlastne asi všetko pre toto video. Budem rád, keď ma budete sledovať. Keď zanecháte vlastne like a keď napíšete nejaký komentár. A vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.